Od konca 14. storočia sa Európania, najmä obyvatelia talianskych republik, čoraz viac zaujímali o príbehy o bohatých krajinách, akými boli India, Čína či Japonsko. Po Marco Pólovi sa tam však odvážil len málo kto, pretože cesta bola dlhá a nebezpečná. Situácia sa ešte zhoršila po roku 1453, keď Turci dobili Konštantínopol a ovládli dôležité obchodné stanice východného Stredomoria. Obchod s Arabmi sa skomplikoval, talianske prístavy stratili význam a luxusný tovar z Orientu prudko zdražel. Európa preto potrebovala nájsť novú cestu do bohatých krajín Ázie, ktorá by neviedla cez územie ovládané Turkami. Ako prví sa o to pokúsili Portugalci. Už v čase, keď Turci dobývali Konštantínopol, portugalské lode postupne skúmali pobrežie Afriky. Pod vedením princa Henricha Moreplavca vznikali mapy a organizovali sa výpravy, hoci námorníci sa spočiatku báli, že na južnom cípe Afriky ich lode zničia nebezpečné vody. Po 10 ročiach plavieb objavil Bartolomeu Diaz v roku 1488 najjužnejší bod Afriky, ktorý Portugalci nazvali Mys Dobrej nádeje. O 10 rokov neskôr, v roku 1498, Vasco da Gama skutočne doplával do Indie a otvoril tak novú námornú cestu, čo vyvolalo zdesenie medzi arabskými obchodníkmi, ktorí tušili, že stratia svoje výsadné postavenie. Zatiaľ, čo Portugalci hľadali cestu na východ oboplávaním Afriky, španielska kráľovná Izabela podporila Moreplavca, ktorý tvrdil, že Áziu možno dosiahnuť plavbou opačným smerom, na západ cez Atlantik. Bol to Krištof Kolumbus, ktorý sa opieral o starú Ptolemájovú mapu sveta. Vyplával s 3 loďami a po dlhom putovaní pristál na Bahamských ostrovoch. Myslel si, že dosiahol Indiu a preto domorodcov nazval Indiánmi. V skutočnosti však objavil dovtedy Európanom neznámy kontinent, ktorý neskôr dostal meno Amerika. Kolumbus nikdy nepochopil, že nebol v Ázii a nenašiel ani bohatstvá, ktoré hľadal. Na začiatku 16. storočia už mnohí tušili, že Kolumbus objavil nový svetadiel. Moreplavec Amerigo Vespucci bol o tom presvedčený a aj on skúmal americké pobrežie. Kontinent preto dostal meno Amerika práve podľa neho. Objavovanie pokračovalo ďalej. Angličania preskúmali územie dnešnej Kanady, Holanďan Willem Barents sa pokúsil nájsť severovýchodnú cestu do Ázie a doplával až na Špicbergy. Hoci jeho loď zničil ľad, ukázalo sa, že takáto cesta existuje. Európania boli úspešní nielen pre túžbu po bohatstve, ale aj pre zvedavosť a odvahu. Plavili sa na plachetniciach poháňaných vetrom a používali jednoduché, ale účinné navigačné pomôcky – kompas, astroláb a kvadrant. Najväčší dôkaz odvahy priniesla výprava Ferna Magallesa. V roku 1519 vyplával so svojimi loďami zo Španielska, preplavil sa okolo južného cípu Ameriky do neznámeho oceánu, ktorý nazval Tichý, a jeho posádka sa po oboplávaní zeme vrátila do Španielska z opačnej strany. Tým prakticky dokázali, že zem je guľatá.